Zdravím všetkých, vítajte v tutoriáli o nástroji Enterprise Architect. V tomto dieli sa pozrieme na to, ako v Enterprise Architecte vytvoriť diagram aktivít a ako s týmto diagramom pracovať ukážeme. Diagram aktivít je diagramom jazyka UML a vieme pomocou neho zobrazovať postupy či algoritmy. Tento diagram je tvorený viacerými prvkami. Základným prvkom, základným vrcholom tohto diagramu, ktorý je grafom, je akcia. V diagramoch aktivít sa spravidla znázorňujú nejaké postupnosti akcií. Tie postupnosti sa naznačujú pomocou hrán. Tie hrány sú plné s orientovanou šípkou jednoduchou a znázorňujú buď tok riadenia, alebo tok údajov. V našich projektoch sa budeme zaoberať len tokom riadenia, ktorý možno chápať tak, že len čo skončí jedna akcia, začne sa následne druhá. Celý tento diagram musí niekde začať. Začiatočný vrchol v diagrame aktivít sa označuje čiernym kruhom. A takisto by mal ten diagram niekde skončiť. Koncové vrcholy alebo koncové aktivity sa označujú menším čiernym kruhom vo väčšom prstenci. Okrem samotných akcií, ktoré sa v tomto diagrame alebo v iných diagramoch aktivít môžu nachádzať, diagram aktivít umožňuje vkladať aj rôzne iné typy vrcholov, pomocou ktorých vieme kontrolovať ten tok tých akcií. V príkladovom projekte túto si môžeme všimnúť napríklad rozhodovací vrchol, ktorý nám umožňuje poslať to riadenie v tom diagrame alebo v tom procese jedným alebo druhým smerom. Poďme sa teda pozrieť, ako možno vytvoriť diagram aktivít v Enterprise Architecte. My budeme v Enterprise Architecte alebo v našom projekte používať diagram aktivít na zápis biznis procesov. Biznis proces sme si už v minulom dieli jeden vytvorili, je to vrátenie kníh čitateľom. A v diagrame prehľadov biznis procesov je označený týmto žltým vrcholom. Ak chceme vytvoriť diagram aktivít, vytvoríme ho ako child diagram, alebo teda ako potomka tu na tohto elementu. Robíme to tak, že klikneme pravým a vyberieme New Child Diagram. A vyberieme Activity Diagram. Enterprise Architect sa nás pýta, ako sa má daný diagram volať. My ho môžeme pomenovať rovnako, ako je pomenovaný ten proces. V tomto momente sa nám vytvoril prázdny diagram aktivít. Ten diagram aktivít sa umiestnil v našej štruktúre projektu pod ten samotný proces, ktorý sme tu už mali, tak ten je tu teraz vytvorený pod ním. Skúsme si najskôr vytvoriť jednoduchú sekvenciu pár aktivít. Keďže sme v procese vrátenia kníh čitateľom, tento proces zrejme začína tým, že čitateľ vstúpi do knižnice. Čiže vytvorme úvodnú aktivitu. Čitateľ vstúpil do knižnice. Vytvorme teraz akciu. Čitateľ vyloží knihy na pult. To bude prvá akcia nášho procesu. Ďalšia akcia bude knihovník preberie knihy. Ďalšou akciou bude knihovník zaznamená vrátenie kníh. A poslednou akciou bude knihovník odloží knihy na príslušné miesta v knižnici.
tak ako máme úvodnú aktivitu, potrebujeme aj finálnu aktivitu. Tá môže znieť, že knihy sú vrátené. Teraz by sme tieto aktivity a akcie mali pospájať pomocou control flow, či vyberieme ho odtiaľto, control flow. Opäť ho vyberieme. Alternatívne môžeme označiť aj element a potiahnuť z neho šípku a vybrať control flow. A máme prvý diagram aktivít, prvú jeho verziu. A prečo prvú verziu? Typicky sa diagramy aktivít vytvárajú tak, že najskôr začneme nejakým jednoduchým, najbežnejším scenárom, tzv. Happy Day scenárom, alebo scenárom do pekného počasia, kedy vlastne všetko funguje tak, ako by si zúčastnení predstavovali. Samozrejme, procesy alebo aj algoritmy nie vždy idú len týmto scenárom, občas sa vyskytnú nejaké komplikácie. Pri modelovaní diagramov aktivít tieto komplikácie samozrejme vieme zakresľovať, napríklad pomocou rozhodovacích blokov, ktoré za chvíľu ukážem. Dôležité je však to, že toto nemusíme urobiť hneď na prvý krát, ako diagram tvoríme, ale môžeme k tomu pristúpiť neskôr. Je úplne bežné, že v prvej verzii vytvoríte aj vo vašich projektoch niečo takéto a až v ďalších iteráciách po konzultácii so zákazníkom napríklad tento diagram skomplikujete. V tomto prípade by sme tento diagram mohli obohatiť o vybavenie prípadu, kedy sú niektoré knihy pri vrátení poškodené. To poškodenie kníh by sa malo zrejme vyhodnocovať niekde v tomto druhom kroku, knihovník preberie knihy. Za ním by malo nasledovať rozhodovanie, či sú nejaké knihy poškodené alebo nie. Odstráňme teda tento control flow. Ja som teraz tlačil tlačidlo delete a Enterprise Architect sa ma pýta, či chcem iba skryť dotyčné prepojenie, alebo že či ho chcem skutočne vymazať z modelu. Ja ho chcem vymazať z modelu, pretože ja v skutočnosti nechcem, aby tam existoval. Urobím si tu trošku priestor a zavediem sem rozhodovací blok. Decision. Z tohto rozhodovacieho bloku povediem dve vetvy. Prvá vetva bude taká, že knihy nie sú poškodené a bude sa môcť normálne pokračovať zaznamenaním ich vrátenia. Čiže odtiaľto potiahnem control flow týmto smerom. Druhá vetva pôjde do nejakej aktivity, ktorá sa bude nejakým spôsobom vysporadovať s daným poškodením. Môžem to spraviť aj tak, že potiahnem control flow akoby do prázdna a vtedy sa ma Enterprise Architect opýta, že či chcem teda vytvoriť nejakú aktivitu alebo niečo na konci toho control flow. Ja sem teraz napíšem knihovník zapíše poškodenia. Toto, čo som teraz spravil, je len alternatívny spôsob vytvorenia nejakej aktivity. Dosť rovnako som ju mohol potiahnuť odtiaľto, že action a takto si ju sem dropnúť ako predtým. Teraz som vytvoril ďalšiu, pretože teda potrebujeme tu zrejme niečo také, že čitateľ uhradí škody.
pokiaľ teda tá knižnica má takú politiku, že čitateľ má uhradiť škody. Táto úhrada škôd by mala zrejme nasledovať po tom, čo knihovník zapíše poškodenia. No a teraz, čo ďalej s týmto? Samozrejme, chýba nám control flow odtiaľto do tohto decision bloku. No a potom je otázne, čo sa má diať po tom, čo čitateľ uhradí škody. No mali by sme pokračovať touto ďalšou akciou. Knihovník zaznamená vrátenie kníh. Ako to spraviť? No, každého by asi napadlo potiahnuť šípku z čitateľ uhradí škody sem do knihovník zaznamená vrátenie kníh. Ale to nesmieme spraviť. My totižto, pokiaľ sme niečo rozdelili týmto decision blokom, tak to musíme spojiť pomocou tzv. Merge bloku. Čiže ja potrebujem teraz vybrať merge, vložiť ho sem, tento control flow prepnúť do toho mergeu, potom odtiaľto takisto potiahnuť control flow a až z tohto mergeu pokračovať v tej nasledujúcej akcii. Tak, vždy, keď niečo rozdelíte nejakým spôsobom, musíte to aj spojiť. Dobre, toto už vyzerá celkom dobre, ale ešte tu niečo chýba. Chýba tu v tomto diagrame informácia o tom, že na základe čoho sa vlastne tento decision odohráva. Sú dva spôsoby, ako to zakresliť. Veľmi často sa stretnete s tým, že niekto dá otázku dovnútra tohto decision bloku. Korektnejšie je však opísať hrany, ktoré z toho decision bloku odchádzajú a opísať ich tou podmienkou, ktorá charakterizuje, že sa pôjde po tej danej hrane. Čiže táto hrana, ktorá v podstate sa má použiť, pokiaľ sú knihy poškodené, by mala byť takou podmienkou opísaná. Urobíme to tak, že dvojklikneme a v záložke Constraints vyplníme poličko Guard. Niektoré knihy sú poškodené. V tomto momente sa mi daná hrana opísala týmto textom. Všimnite si, že ten text je v hranatých zátvorkách. Hranaté zátvorky v UML znamenajú podmienku. Hoci kde sa nejaká podmienka vyskytuje, mala by byť v hranatých zátvorkách. Tie hranaté zátvorky som tam nemusel napísať, je to práve preto, že som to vyplnil do polička Guard. Dobre, rovnako by som mal opísať aj druhú hranu. Tá by mala znieť v podstate komplementárne, teda žiadne knihy nie sú poškodené. Tak, v tomto momente už mám to rozhodovanie spravené korektne. Okrem rozhodovania existuje v activity diagrame ešte možnosť paralelného vykonávania nejakých akcií. Tá sa označuje pomocou ďalších dvoch blokov. Fork a join. Tie vyzerajú ako takéto podlhovasté obdĺžniky. Toto je fork a ešte existuje alternatívne v zvislej podobe. Môžeme používať jedno aj druhé, záleží to iba od toho, čo sa nám vizuálne hodí. Ja teraz tento jeden vymažem, lebo ho nepotrebujeme v skutočnosti. Takže, kde by sa tuto dal paralelizmus použiť? Môžeme sa pozrieť napríklad na tieto dve aktivity na konci diagramu. Knihovník zaznamená vrátenie kníh, knihovník odloží knihy na príslušné miesta v knižnici. My by sme teoreticky v tej knižnici mohli mať viacero zamestnancov a tieto dve aktivity nemusia nutne nasledovať jedna po druhej, alebo povedzme, že by nemuseli, a mohli by sa teda vykonávať paralelne. Jeden zamestnanec knihovník by zapisoval to vrátenie a druhý by tie knihy išiel niekde ukladať.
Čiže ako by som to mohol urobiť pomocou pomocou fork a join blokov. Už musím si tie aktivity zrejme inak usporiadať v priestore. Tu na tento control flow zruším. A tento control flow presuniem na tento fork blok. Môžem si ten fork blok aj rozšíriť. Vizuálne sa to tak zvykne robiť. Následne odtiaľto potiahnem control flow do jednej aj do druhej aktivity. A podobne ako sme to mali tuto pri tom decision a merge, aj rozparalelnenie potrebujeme zase spojiť pomocou join bloku, ktorý je v tomto prípade ten istý, to je zameniteľné. Enterprise architekte. Prepneme tento control flow, tuto musíme ešte jeden vytvoriť. Následne môžeme pokračovať. Takto. Čiže takýmto spôsobom vytvoríme paralelné vykonávanie nejakých akcií. Na dĺžke vykonávania týchto akcií v tomto momente nezáleží. To týmto diagramom ani nevieme zobraziť. Dôležité je, že tento join blok na konci zabezpečí, že nepôjde sa ďalej, pokiaľ neprebehnú všetky tieto akcie, ktoré sú medzi týmito dvoma blokmi takto umiestnené. Posledným prvkom diagramu aktivít, ktorý v tomto videu ukážem, sú tzv. Plavecké dráhy. Diagramy aktivít, ako môžeme vidieť aj v príklade nášho projektu, sa dajú rozdeľovať podľa toho, aký aktér sa dotyčných aktivít alebo akcií zúčastňuje. Čiže v našom prípade to nemáme zatiaľ rozlišené, naznačuje sa to maximálne v spôsobe pomenovania týchto akcií. Ja by som tieto akcie teoreticky nemusel mať pomenované tak, že v nich bude napísané, kto danú akciu vykonáva, ale mohol by som to naznačiť umiestnením do tých plaveckých dráh. Plavecké dráhy vytvoríme pomocou partition. Partition má nejakú orientáciu. V tomto prípade tá orientácia vodorovná, ja by som ju možno chcel zvislú, to som prepol práve teraz. A teraz my tie partition, keďže máme dvoch aktérov, v tomto prípade budeme chcieť dve, čiže ešte jednu pridám. Takisto aj nastavím orientáciu na zvislu. Pomenujem ich. Jedna bude čitateľ, druhá bude knihovník. A následne môžem zaraďovať jednotlivé elementy diagramu. Tu na toto všetko, okrem tejto aktivity príde do druhej časti, čiže sem. Keď toto začnete robiť uprostred modelovania, zrejme dojde k niečomu, čo tu práve teraz vidíme, že trošičku chaos v tom layoute. Pritom treba zatnúť zuby, ak sa niečo také stane.
Tak, bolo s tým trochu práce, ale dosiahli sme aký taký layout, respektíve rozloženie tohto diagramu. A videli ste sami, že chvíľu mi to trvalo, ale nie je to niečo, čo by sa nedalo v konečnom dôsledku spraviť. Samozrejme, ak tušíte, že vám rozloženie do plaveckých dráh bude vyhovovať, respektíve, že bude pre daný diagram vhodné, tak je dobré ho tvoriť od začiatku s tými dráhami a vyhli by ste sa takémuto preusporiadavaniu. Tento konkrétny diagram to podľa mňa až tak nepotreboval, ale urobil som to tu kvôli tomu, aby som demonstroval, ako sa s týmito partíciami pracuje. Ešte by sme sa mohli pozrieť na to, kde vlastne všetky tieto elementy, ktoré som vytváral v tomto diagrame, existujú v našej štruktúre projektu. My sme vytvorili ten diagram ako v rámci nejakej podaktivity. Toto je samotná reprezentácia toho diagramu. A potom tu máme tie partície, ktoré sme pred chvíľou vytvárali, ktoré obsahujú vnútri, ak si všimneme, dotyčné akcie a rozhodovacie bloky takisto. Niečo nám tu ušlo v prípade umiestňovania do tých partícií, to je tu na tento čitateľ uhradí škody, myslím toto tu. Čiže to by sme mohli formálne sem presunúť, len aby teda Enterprise Architect vedel o tom, že to tam má. Inakšie všetko vyzerá, že je na svojom mieste. Dobre. Toľko asi k základným technikám tvorby activity diagramov. Teším sa na vás v ďalšom dieli.